Vítám vás, Katko, i naše posluchače při dalším dílu našich rozhovorů. A minule jsme vlastně, kdybychom skončili u toho, jak jste se dostala z té sítě, ale vlastně i v tom minulém dílu jste říkala, že to vlastně ještě není úplně ani doteďka jistý. Jak byste zareagovala? Jaký byl vlastně ten proces? Měla jste nějakou pomoc v tom potom? Zůstala jste sama? Jak jste se z toho všeho dostávala? Asi najprv by som chcela zdôrazniť to, čo ste hovorili, že ja som sa z toho nedostala. Že to, že som prerušila nejaký fyzický kontakt a aj proste neboli sme v kontakte, to neznamená, že som sa z toho dostala. Mluví se o toxických vztazích. Já nevím, nebyl jsem nikdy léčen na nějakou závislost, ale vlastně o tom tak trochu mluvíte. Áno. Ja si myslím, že to, keď je niekto, nechcem to porovnávať s nejakou závislosťou na nejakej látke, ale si to tak predstavujem, že proste keď človek je závislý na nejakej látke a prestane užívať tú látku, tak sa tam začnú nejaké procesy a tá túžba po tú látku je obrovská. A že aj to utrpenie v tom je ešte väčšie. Ešte väčšie ako pri tom, keď berie človek tú látku. A si myslím, že tak toto sa objavuje aj pri tých toxických vzťahoch. Že tým, že sme sa nestretávali, neboli v kontakte, tá naviazanosť na ňo podľa mňa sa ešte viacej bola ešte silnejšia, alebo to prežívanie toho, že som na ňo naviazaná. Tie pocity z tohto boli podľa mňa ešte silnejšie. A aj tá hnusná túžba ho kontaktovať a vyjadriť mu toto, že toto cítim a že potrebujem v tom nejakú pomoc, tak bola ešte silnejšia. Když říkáte hnusná touha, už tehdy jste to tak vnímala, že to je hnusná touha, nebo to je teď po těch letech řeknete hnusná touha? Nie, to som vnímala aj vtedy. Lebo som videla, že keď tej hnusnej túžbe poviem áno a dovolím sa ozvať, tak už som x-krát zažila, že aký kolotoč sa opäť začne. A že ako sa v tom budem cítiť, ako sa potom budem obviňovať za to. Ako potom zostanem opäť sama. A ja som toto videla, že sa to zopakuje, len som nemala v sebe silu to nejak stopnúť a vystúpiť z toho. Lebo som nemala, nevedela som sa na koho obrátiť. A moja sila na to nebola dostačujúca. Tak co jste dělala? Co vám pomohlo, že jste to neudělala? No podľa mňa aj to bolo také nápomocné pre mňa, že v tom čase som chodila na výšku a bývala som s dievčatami. A tak som bola v nejakom kolektíve. Sice o mne nevedeli, že čo prežívam, ale ja som sa snažila sa zapojiť do ich životov, že tak ako sme mali nejaké spoločné aktivity. A potom aj to, že som hľadala
nejakú možnosť niečo s tými pocitmi robiť. A no to prvotné pre mňa bolo, že utiekať sa k Bohu, k viere. A no ja som neskutočne veľa času trávila v tom cirkevnom prostredí. Že začala som byť oveľa aktívnejšia vo farnosti. Ale popri tom som neboli v tej farnosti takí, neboli tam rovesníci moji. Boli tam starí ľudia alebo malé deti. Ale nejak 20 roční ako v tom veku neboli vôbec. Že som bola v tom sama jediná. A som sa začala venovať tým deťom. Začala som chodiť do animátorskej školy, takže aj tam som mala víkendovky, ale aj tam som bola skoro najstaršia. Chodievala som ako aj cez týždeň na omšu. A vlastne podľa mňa, pre mňa toto tá viera a to nejaké viacej aktívne žitie svojej viery mi pomohlo úplne ignorovať to, čo sa vo mne vnútri ohľadom tohto deje. Ja som sa snažila všetok svoj čas že proste neustále mať nejaký program. Keď sa na to teraz spätne pozriem, tak ja som neviem, ako to dávala aj fyzicky, ako s tou silou, lebo stále som dookola niečo robila. Som sa snažila byť najviac aktívna a najviac zamestnať hlavu. A si myslím, že to ani nebolo tak zámerné. Ale tak prirodzene to tak prišlo. Takže když jsme se bavili o tom, jaký je pro vás jít na mši, ke zpovědi, k přijímání a ty všechny další věci, to nenastalo hnedka? Áno, to nedá teraz ako zmysel, čo hovorím, lebo to nastalo až potom. Vtedy ja som žila v takej ignorácii toho, že aký to má vplyv na mňa. Alebo nie, že aký to má vplyv na mňa, ale že pre mňa vtedy cirkev a cirkevné prostredie, kostol znamenali útočisko. A aj to útočisko som hľadala opäť u kňaza. Iného a inou formou, jasné. Ale hľadala som to u kňaza. Alebo kňazov. No, objavili sa tam aj takí, objavil sa tam taký, ktorý to aj zneužil do určitej miery. A vlastne potom jednému druhému som sa snažila, o čom sme sa aj rozprávali už, že som sa snažila prehovoriť nejak o tom, čo sa stalo. Ale ja som sa vtedy v tom celom považovala viac menej za páchateľa. Takže ve chvíli, kdy ten druhý kněz něco vyzkoušel, tak vy jste se už považovala za pachatelku. A tak, která to vlastně způsobuje. Ešte viacej, áno. Proste keď opäť stretnete kňaza a opäť na vás reaguje, tak ako reaguje, tak vlastne ja som mala v hlave to, že veď sa
ako keby sa opakovalo to isté, tak vlastne vo mne je nejaká chyba, že ja robím niečo zlé, čo možno ich priťahuje, alebo ja neviem, že... A teraz už viem, že ste to ten predátor vie vycítiť, že má tam niekoho, kto je krehkejší, koho sa dá ľahšie zmanipulovať, lebo už tam má nejaké zranenia. A keď tá obeť to aj priamo povie, že toto sa mi už udialo, tak keď to ten páchateľ, ten kňaz chce zneužiť, tak je tak ľahko zneužiť. Jsem se s tím taky setkal, že některé oběti, které právě se svěřili nějakému duchovnímu o tom, co zažili, takže ten duchovní vlastně na ně pak v podstatě zaútočil a věděl o těch věcech. A teď zaútočit nemíním, že nějaký fyzický útok, že to jsou různé prostě, můžou být SMSky, pokusy o nějaký kontakt a tak dále a tak dále. Vy jste říkala, že v tomhle období jste teda jako hledala pomoc v církvi, u kněží, kdy nastal ten zlom, že jste řekla to všechno, o čem jsme se povídali, jak je to pro vás těžký, tak nás se stalo až potom. No keď ja som, ako som aj hovorila už v minulých častiach, že potom vlastne ja som sa v nejakých 2 vetách zverila jednému kňazovi, nie tomu, o ktorom som pred chvíľou rozprávala, ale jednému, ktorý to plňal normálne, viac menej. A on mi vtedy potom dal tie dokumenty, že proste, že by sa to, aj povedal, že by sa to malo nahlásiť a vlastne po roku rozprávania sa o tom, alebo uvažovania o tom, som napísala list, v ktorom som to nahlásila biskupovi. A vlastne som začala aj chodiť na terapiu vtedy. Ako síce to nebola nejaká intenzívna terapia, bolo to raz do mesiaca. Lebo som mala psychické ťažkosti, že tá úzkosť a všetko okolo toho sa tam začalo už tak rozbalovať. Takže som to začala riešiť v terapii, ale tá terapia asi nebola najvhodnejšia. Že raz tam odznela aj taká myšlienka od toho terapeuta, že vlastne ak by nešlo o kňaza, ale o civilného laika, muža, tak vlastne by to ani nebolo až také zlé. No, 14-letá holka. No, áno. No, akože neviem, ako toto mohol povedať uznávaný lekár. No, pre mňa to bol ešte väčší zmetok, ale ja som začala žiť v takom presvedčení a v takej svojej bublinke, že vlastne všetko je vyriešené. Že som začala nejaký proces, áno, aj svoj vnútorný, že som začala chodiť na terapiu. Dostala som nejaké lieky. Som presvedčila seba, že mi je lepšie. Áno, začal sa cirkevnoprávny proces. V tom mi prišla myšlienka, že aké dobre by bolo ísť niekam na nejaký čas do ticha. Tak som dostala tip ísť k sestrám. Ale akože len ako návšteva, že ja som tú reholu vôbec nepoznala a nič a oni mali aj zvlášť ako čas pre návštevníkov, pre návštevu,
také hostovské a bola som tam týždeň a odtiaľ vlastne ja som prišla domov s tým, že bomba, že toto je najlepší spôsob života, aký som doteraz videla. A ja som bola z toho nesmierne nadšená. Začala som čítať všelijaké knihy o tých svätých toho radu. No úplne som bola do toho ponorená. Postupne po nejakom čase som začala pátrať po tom, či nemám nejaké reholné povolanie. A vlastne som išla už len po tejto línie. A aj svoj život som prispôsobovala k tomuto. Ešte viacej som chodila do kostola. Ešte viacej som sa venovala len viere. Pozrela som si aj iné rehole. S touto prvou som zostala v kontakte. Po roku, tuším, som išla opäť na návštevu. To som tam už mala aj možnosť sa rozprávať s novicmajsterkou. Takže som ich spoznávala aj tú komunitu nejak. Celú nie, ale čas komunity. A prišlo rozhodnutie, že chcem vstúpiť do tej rehole. A nie, že len som prežívala, že som najšťastnejšia, ale skutočne som bola šťastná v tom čase. Lebo toto, čo sa udialo, som dala úplne bokom. Ako kdyby sa nic nestalo. Áno, že sa nič nestalo. Alebo dobre, stalo sa, ale že mám to vyriešené. Veď už som 8-krát či 9-krát bola na terapii, tak mám to vyriešené. A proste teraz tu mám pred sebou reholný život. Bola to rehola, ktorá vlastne celý život alebo celé ich povolanie je o tom obetovať svoj život pre kňazov, za kňazov. A ja toto som vnímala nie ako, že vlastne áno, že toto je môjim poslaním. Modliť sa za kňazov. A nie ako trest. Ja som to vôbec nič som v tom nevnímala, že tak teraz je to trest nejak pre mňa. Ale že ja toto chcem a skutočne sa chcem obetovať. A teď, když tady spolu povídáme, tak evidentně nejste řeholní sestrou. No nie. Jak to pokračovalo dál? No, takže ja som toto úplne sekla svojim civilným životom. Ide o reholu, ide o kontemplatívnu reholu s pápežskou klauzúrou, že proste tam vstúpite a tam na kopci budete aj pochovaná. Že áno, mohla by som prísť navštíviť rodičov, ak by nejaký rodič mi zomrel. Ale že proste bola to rehola, že tam vstúpim a už nikdy nevystúpim. A ja som tam skutočne išla s tým, že ja som tu rozdávala svoje veci. A ozaj som bola v tom šťastná. Co dělalo to štěstí? Ja som mala pocit, že som našla svoje miesto a aj svoje poslanie. A neviem, možno keby, že tieto rany v sebe nemám, tak by to aj išlo. Lebo áno. No. Žiť v kontemplatívnej rehole, kde
kde je neustále ticho okolo vás. Tak tam ako v kontemplatívnej reholi sa nerozpráva. Rozprávate počas modlitieb, ako hovoríte počas modlitby, počas omše, vydávate zvuk, áno. Ale mimo toho raz do týždňa som mala duchovný rozhovor s novicmajsterkou na hodinu. Tak tam potom po nejakom čase som to už nemala. Takže som mala raz do mesiaca duchovné vedenie. A tam... Takže keď sme mali rekreáciu večer, tak tam sme sa rozprávali, ale to není. To je vedený rozhovor. To vedie predstavená. A tam sa nerozpráva o tom, že človek čo prežíva vo vnútri. Takže vlastne som zostala s tým sama, čo som prežívala. A tam som sa vlastne stretla s tým, že čo tam vo vnútri ja prežívam skutočne. Lebo tam z každej strany som sa stretávala s tým aj s kňazmi, lebo tam keď prišiela nejaká návšteva, nejaký kňaz, tak automaticky bol pozvaný na tú rekreáciu a vidieť to, že ako sa z toho kňaza tešia spolu sestry a ja pritom prežívam neskutočnú úzkosť. Ako oni rozprávajú o kňazoch a ja pritom prežívam obrovský strach. A vlastne dovtedy ten strach alebo tú úzkosť kňazov som takto priamo a takto silno neprežívala, lebo som to mala potlačené a aj vlastne keď sa to tam objavilo, tak vo svete som to vedela ignorovať s tým, že s prácou, so všelijakými aktivitami, ale v kláštore jasné, tam ako prácu som mala, ako som bola fyzicky úplne odrovnaná, vyčerpaná, ale bola som so sebou neustále, so svojimi myšlienkami, že som, aj keď som niečo robila, áno, robila som 4 hodiny som žehlila, lebo som mala to za prácu, tak mi ako hlava mi išla neustále a tie myšlienky tam sa objavili aj také spomienky a také myšlienky, o ktorých som ani nevedela. A tým, že som sa o tom nevedela s kým porozprávať, tak to bolo neskutočne ťažké. To bolo to bolo asi najťažšie stretnutie sa so sebou. A v takej úplne v takej nahote v tom, ako myslím, v tom duchovnom, že tam som to nevedela s ničím tak nejak zaplácať. Áno. Jasne. Ako máte tam 2-krát do dňa hodinové vnútorné modlitby, kde proste to ani není nejaká hovorená modlitba, že sa viem zamerať na tie slova, že dobre, tak teraz sa zameriavam na každé jedno slovo, ale ste v tom tichu. A to ticho je to najhlučnejšie vtedy. Co sa stalo? Že tam nejste. Tohle asi rostlo dál, že jo? Jak sa to zvládla, jak ste to komunikovala? Dostala ste nejakú pomoc, oporu?
No chvála Bohu, že tá predstavená aj tá novicmajsterka, oni boli dosť také... Viem, že toto nebýva nie je to ako zvykom, ale ja som po 2 mesiacoch asi už, áno, dostala vonkajšiu pomoc. Že tá predstavená nakontaktovala psychoterapeutku, ktorú poznala a bolo mi dovolené, aj keď tam bola pápežská klauzúra a nechodí sa z kláštora von, ale bolo mi dovolené chodiť na terapiu. Ale aj toto bolo neskutočne náročné, lebo išla som von na terapiu, ale komunita o tom nevedela. Že to vedela o tom, že čo prežívam predstavená a novicmajsterka, ostatné sestry. Nič. A ani nevedeli, že proste prečo nie som na obede alebo na modlitbe, len nie som. A vrátiť... No, keď človek ide s ťažkosťami na terapiu, tak to nevyzerá vždycky ako... Nie je to nič rúžové. Že počas tej hodiny sa to tam nevyrieši. Ešte viacej sa to asi tam rozbalí a potom človek s tým ide z tej terapie a tuto vo svete, ja keď idem z terapie a je mi ťažko, tak mám možnosť, neviem, ísť si sadnúť na kávu a zavolať niekomu alebo ísť aspoň von medzi ľudí, nejak vyvetrať si hlavu a potlačiť tie myšlenky nejak. Ale keď z terapie máte ísť priamo naspäť do kontemplatívneho kláštora, kde je to hlučné ticho, tak tam to, čo sa rozbalilo na terapii, tak ešte 1000-násobne sa rozbalí v kláštore, v tom tichu. A to bolo neskutočne ťažké. Ja som tam mala aj fyzické, ako aj telo na to reagovalo, že som viackrát tam odpadla počas modlitby. Proste som nevedela jesť. Nie, že ani som nemala chuť do jedla, ale že mala som také reakcie tela, že som nedokázala prehltnúť jedlo. Takže som tam schudla, takže to už aj videli ostatní, že niečo sa deje. A potom som došla do takého bodu, že ja sama som poprosila o to, aby som mohla ísť domov. Lebo ja by som to tam nezvládla. Ako, že by som ukončila by som svoj život asi. Budeme muset asi tady dneska skončit, ale to znamená, že budeme muset v tom dalším dílu pokračovat dál, abychom dál pokračovali v tom našem vyprávění. Končíme ho tak, že kdybyste neodešla, tak byste možná spáchala sebevraždu. Bylo to tam náročné, ale vy jste tady pořád s náma, takže určitě jste našli zase nějakým způsobem cestu dál v životě. Děkujeme za to, že nás posloucháte. Díky, Katko, za vaši autentickou odpověď na každou otázku, kterou vám kladu. Myslím, že tím je to velmi zajímavé a živé. A vás posluchači, pokud vnímáte ten náš podcast jako užitečný, tak vás prosím, jestli byste byli ochotní lajkovat to video, jestli jste ochotní sdílet a odebírat ten kanál, tak tím vlastně sytíte ty algoritmy YouTube a ten podcast, ty naše rozhovory se šíří dál, tak se budeme těšit při dalším pokračování.